Nie som pyšná mojimi akciami, ale objednala som si každý jeden kúsok zo Shopaholika do merču. A vy ste tu spolu so mnou na to, aby sme si ho ešte podriť. Mačka, nerob debiliny. Čo by som chcela vám ukázať ako prvé, je samozrejme táto dokonalá kartička, ktorú vytvárala počas svojej nočnej, ako správne nazvala zo svojich storiek. Neviem, či som len ja divná, ale myslím si, že podpisová kartička nie je napísaná veta, že ďakujeme za vašu objednávku Adele. Mne by tam akože reálne stačilo, že Adele. Možno som len ja divná. Hej. Alebo možno len proste potrebovala využiť svoju živnosť a písať tieto vety celú noc. Anyways, druhú vec, ktorú by som chcela rozobrať je fakt, že ten merch podľa mňa nie je pekný, okej? Okay? Akože to si uzavrime, túto vec, že ten merch proste nie je pekný a myslím si, že ten typek, ktorý ho robil, prišiel s návrhom, ona povedala, že okej, okay, akože nemyslím si, že na tom mala absolútne žiadne slovo, ako to bude vyzerať. Mám z toho teda aspoň taký pocit, ak viete niečo iné, tak mi napíšte. A preto teda vyzerá takto. Keď myslím si, že aj keď by ona k tomu mala nejaké slovo, tak by asi nevyzeralo inak, alebo teda lepšie, ale proste si myslím, že sa k tomu absolútne nevyjadrovala na to, že ako to má vyzerať. Čo sa týka výfonky, absolútne nemám spojenú s výfonkou. Takže neviem, že čo bol aj ten nápad tam, ale nevadí. Objednala som samozrejme aj tu, lebo som objednala naozaj každý jeden kúsok. Prišlo to veľmi zaujímavo zabalené. Naozaj tá taška vyzerala taká second hand, čo ja som za využívanie krabíc akože second handovo, ale prišlo to teda vnútri spolu s touto krabičkou, kde je napísané trička. OK, a prišlo k tomu aj takéto žuvačky. Ďakujem, Adele. A táto taška, kde je napísané, že mikiny. Ja si myslím, že by sme mohli začať od tejto malinkej krabičky, kde je napísané pozor kšeky, takže si myslím, že tam bude ten známy, neznámy hrnček, čo spustil veľa nepekných reakcií, čo úplne chápem, lebo ja si tuším, tiež pamätám, že prvý raz som to videla, tak som bola taká, že to môže? Lebo myslím si, že prifotoshopovať svoju fotku na Starbucks logo nie je dobrý move. Ale taktiež si myslím, že ona proste absolútne nemala žiadny proces v hlave, ktorý by jej povedal, že to je zle. Mám taký pocit. Dobre, čiže tu máme ešte jednu kartičku, takže mám dve kartičky. Čiže toto asi posielajú ako samostatnú objednávku, keď si niekto objedná výfonku a hrnček, tak to dajú proste do takejto. Asi neboli zvyknutí na to, že si reálne niekto objedná každý jeden kúsok, to be honest. Takže máme tu na ďalšiu túto kartičku, potom tu máme ďalšie žuvačky, čo absolútne akože si nesťažujem. A toto máme celkom dobre zabalené, akože naozaj good job. Prvé, čo vyťahujem, je tá výfonka. Mne sa strašne páčila tá kauza, kde proste vravela, že tam není cesnak, lebo ona je alergická na cesnak. Poďme si pozrieť zloženie, okej? Zloženie. Instantný bezvaječný nudle, pšeničná mouka, rostlinný tuk, jedlá sôl, cukr, regulátory kyslosti, zahusťovadlo, karotka, cibuľa, česnek. Restovaná cibuľa, špenát, pórek, celer. Vyberte si, je tam toho toľko podľa mňa, na čo je ona alergická, že až. Takže toto je tá výfonka, mne sa strašne páči, ale ten obal. Naozaj, akože ja si myslím, že to je vymyslené super, ak by bola spojená s výfonkou. Neviem, či ona niekedy niečo povedala o výfonke, ale reálne si ju nespájam s výfonkou. Keby sa spravil nejaký merch s Robin Oil benzínkou, tak by som bola proste viacej nadšená. Ale toto je také, že basic, lebo absolútne neviem, čo ona má s výfonkou. Môžeme si ju potom vyskúšať. Poďme si spraviť Adele výfonku. Myslela som, že sa to dá do tohto hrnčeka, ale nakoniec som to dala takto, nech máme plnú možnosť vyskúšať celú tú chuť. Vyzerá, keby som to nasypala vegetu. Povedzte, že nie. Zalejeme. A vidíme sa opäť minút. A few moments later. Ok, takže výfonku mám spravenú. Vyzerá ako úplne každá iná basic výfonka, ale s tým, že mám taký pocit, že bude úplne bez chutí. Poďme si dať, mne už tak strašne škrtá v duchu. Ok, akože je bez chutí pomerne a ja som strašne hladná, ale nie je zlá. Mala som horšie výfonky. Trošku by sa tam hodil možno trošku spiciness, pretože je to úplne že nejaké. Už druhý raz, ak si to dám, tak je to také strašne masné, bez chutí a reálne, ak keby ste si dali len nudle s vegetou. Takže tak nejak to chutí. Ale chcem pochváliť ešte tento obal, lebo ten obal sa mi mega páči a je normálne taký kvalitný, povedzme. Ja neviem, čo to je napapať. Nie. Ďalej
vyťahujeme samotný problém celého merču. A to je tento hrnček. Bože, ja som milovala úplne to video, ktoré ona dala na promo Gold. A ja som normálne myslela, jak som pozerala z internetu na tie návrhy, že to je proste zle orezané. A ono to reálne je zle orezané. Pozrite sa na jej hlavu. Tu na toto absolútne neviem, čo má byť, ale viem, že to na tejto strane není. Takže je to úplne vidieť, že je zle vyrezali proste tú hlavu. A vysvetlite mi, že ako je to možné, že toto spustíš do predaja, keď to je proste zle vyrezané. Ale není to len tak random nafotoshopované, pretože tuto je takto zúžili akože postavu, aby to trošku fitovalo a aj toto vlastne dali trošku inak. Ale inak je to akože mega problém, mám taký pocit, pretože toto urobiť je... Uvidíme. Myslím si, že tam je niečo také, že Starbucks si to všimol, alebo niečo také. Napíšte mi to do dokumentáru, neviem. Nesledujem už až tak, ako som sledovala a to vás chcem aj pozbudiť, že síce robím toto video, síce som ju podporila tým, že som kúpila merčík, ale spravila som to hlavne kvôli tomu, aby som ho ukázala vám a hlavne kvôli tomu, aby som sa mohla k tej celej veci vyjadriť a chcem sa len vyjadriť k tomu, že naozaj podporovať tohto človeka nie je dobre ani pre vás, ani pre nás, pretože to, čo robíme a to, že podporujeme niekoho, kto absolútne nemá mať platformu, ukazuje, čo za národ sme, takže prosím vás, čo bol ten hashtag Serpent bez Adele, či čo to bolo? Správame to proste len hashtag bez Adele, lebo myslím si, že nám tohto človeka stačí. A ja som najväčší fanúšik jej proste Hollow, kde je to, že Hall Sinse alebo Hall Kaufland a je tam reálne, že jedna vec. A to je koniec videa. To sme na úvejšie. Takže prešli sme si touto krabičkou, tu máme hotovo. Poďme teraz na trička. Tam neviem, či teraz ona mala dve alebo jedno tričko, ale keďže je tam, že trička, tak tipujem, že to je množné a že tam budú dve. Bo ja si reálne nepamätám, čo som objednala. Akože ja som proste dala do košíku úplne, že každú vec. A netuším, že čo presne tam mala. Čo je s tými kartičkami? Reálne, prečo mám tri kartičky? Prečo? Potom, že prečo to musela podpisovať a musela mať nočnú? Tak ja by som si mala spraviť tiež takú kartičku a proste keď budem editovať video neskoro, tak budem mať nočnú. Ale tu je už vidieť, že im došli tieto, tak to vymenili s takýmito. Čo si absolútne akože ja hovorím, že si nesťažujem, pretože ja tieto žuvačky mám mega rada. Takže je tam napísané, že trička, ale ja tu vidím len jedno tričko. Či dve? A dve, okej, dve. No a pozrite sa na toto prvé, hej. Toto, čo je toto? Čo to je? Ak viete, čo to je, napíšte mi. Ale ja mám taký pocit, že toto tu malo končiť vyrezané a toto tu absolútne nemalo byť. Alebo to mala byť čelenka, ktorá tým pádom ju vyrež až sem, nech ide. Nech je to také isté, jak tu na. Lebo inak to proste vyzerá ako odflaknutá robota. Ja by som opísala celý tento merch ako odflaknutá robota. To je akože, to sú dve slova, ktoré by som toto opísala. Akože... Anyways, myslím si, že by sme sa mali dať to jej merču v tomto videjku. OK, a ako ďalšie tričko, ináč by the way, ešte to poďme trošku opísať, hej? Je to mega dobré tričko, akože tá kvalita je super. Neviem, ako je možné, že si, lebo keďže ja tiež mám merch, takže aspoň niečo o tom viem. Nemusíte byť taký, že ty môj kokozo na výprava a pritom o tom nič neviem. Viem, že väčšinu merchov nie sú až tak kvalitné, pretože chce zarobiť samozrejme aj ten človek, čo to predáva, ale samozrejme aj influencer. A toto je dosť kvalitné tričko. To akože tá gramáž je veľká a páči sa mi. Čo sa týka potlače, tiež nie je zlá. Akože ona je naozaj v pohode spravená. Je spravená tak, že by som povedala, že sa to nepoškodí po prvom opraní, hej? Takže s tým som spokojná. Akože tie trička sú kvalitné. Poďme na to ďalšie tričko, kde je napísané, že stejne mne máš rád. Čo som si není istá, Adel. Lebo neviem, či by sa to opísalo, že rád. Len proste ako guilty pleasure by som to nazvala, pretože reálne, ak nemám čo robiť, tak som si zapala proste jej videa. Čo? Je presne ten problém, ktorý, chápeme sa? Presne ten problém, že proste my to pozeráme, my to podporujeme. Anyways, tu máme jej merch. Tak to nejako vyzerá toto tričko. Je to úplne basic černé tričko s nápisom, čo tiež si myslím, že on s tým úplne prišiel, lebo toto živote nepovedala a nemyslím si, že sa tým chváli, že aj tak ju proste všetci máme radi, nemyslím, že to bola kedy povedala. Takže tiež si myslím, že to bol jeho nápad a ona povedala, že okej, je mi to úplne. Poďme ďalej, poďme na poslednú časť a to sú tieto mikiny, na ktoré sa mega teším, pretože ja som nevidela horšiu mikinu, ako je táto. Čiže ja ju proste musím vidieť naživo. Ináč, aby ste vedeli, keď ona dala ten merch, tak ja som rovno v
tom momente išla všetko vykúpiť, pretože ja som mala taký trošku divný pocit, že to vypredá, pretože reálne ľudia, československí ľudia majú radi bizár. Takže ja som úplne vedela, že proste, že si pokupujú ten merch. Takže ja som to rovno hneď išla všetko naraz, dala som to do košíku objednané, ale prišlo mi to až teraz, lebo ona nedoručuje na Slovensko. Ten merch proste nedoručila na Slovensko, takže som to musela dať kamarátke do Česka a ona potom, keď išla na Slovensko, tak mi to dala sem. Takže bol to akože velikánsky proces, ale stál za to. Poďme pozrieť, či budeme mať ďalšiu kartičku, lebo samozrejme 3 mi nestačia. A vyzerá, že nie. Finally. OK. Takže pri mikinách nemáme štvrtú kartičku. Podľa mňa za takých pár mesiacov toto budem môcť predávať za milióny. Takže si ich nechám. A viete čo? To mala v rukách, čo toho hľadal. To je česť. Poďme na mikiny. Aha, ona mala vlastne asi verziu, že pre chalana a pre babu, ak sa nemýlim. Som si len teraz uvedomila, že som kúpila všetky, nie meč. Proste všetky. A toto je tá mikina pre chalanov, čo tiež... Prečo je tu proste Will I Am? Proste, I am. Akože keby ste išli proste od diaľky a videli takúto mikinu, tak prečo ti proste, že I am. Ja by som asi prišla s tým človekom a povedala, že I am what? What are you? I need to know. A je tu proste napísané, že shopaholic. I am shopaholic. Myslím si, že shopaholic Adele trošku prehodnotila význam slova shopaholic, lebo väčšinou sme si myslí, že sú to proste také tie obrovitanské hauly, ale ono to je proste len haul z benzínky. To je shopaholic, hej? Takže keď ste čokoľvek kúpili z benzínky, tak ste shopaholic. Takže treba vám túto mikinu, aj keď si myslím, že sa už nepredáva. Anyways, kvalita je dobrá. Kvalita je naozaj v pohode. Akože ozaj vravím, že vybrala aj toto. Aj tento toto musí byť mega drahá mikina. Čo mi napovedá tomu, že Shopaholic Adele mala z každého kúsku strašne malinké percento, ak vôbec. Ja mám taký trošičku pocit, že tam bol trošku nejaký problém, pretože mám taký pocit, že ju sa dá jednoducho využiť na prospech iných. A mám taký pocit, že ten chalan, čo robil ten merch, je dosť možné, že ju práve využil na jeho prospech. Čo je samozrejme jeho zlé, ale samozrejme aj jej zlé tým, že to nevie pochopiť. Takže takto nejak vyzerá mikina, je to mega drahá mikina, typovala by som, že za jednu mikinu dali ale 5 do 10, možno aj viac, nie som si istá. Čo je veľa už na merch, čo mi proste napovedá, že ona naozaj z toho nemala veľa, ak vôbec. Ďalej, tu máme, čo som nepochopila, že prečo ženská má Adelu a mužská nie. Akože muži nemôžu nosiť Adelu, alebo čo. A proste čo zakazuje si kúpiť túto ženskú mikinu chalanovi, keď to je úplne, a není to úplne, lebo je to, že woman. Je tam napísané, že woman. Ale je to vlastne teoreticky úplne to isté, asi bude trošku len zúžené na spodu. Čo zastavuje chalanov si kúpiť proste túto VXL veľkosti alebo nejak tak. Vysvetlite mi prosím vás fakt, že prečo proste ženy môžu mať Adelu na sebe a muži majú proste len, že I am shopaholic. To som nepochopila trošku. Je čas sa prezliecť. I am. A tá farba nie je zlá. Myslela som, že bude horšia, ale ja som teraz strašne na zelené a táto farba sa mi mega páči. A ako vravím, proste tá kvalita je super. Ja som akože úplne spokojná a toto je proste úplne indikátor toho, že to nebola lacná mikina a má to aj kapucu. To je cool. Sa mi páči. Takto, keď to je zakryté mojimi vlasmi. Je to pekné. Anyways, ešte predtým, ako by som skončila toto video, by som sa chcela naozaj vyjadriť k tomu trošku, pretože vy viete, že ja som teda bola súčasťou problému, by som povedala, že som ju sledovala, podporovala a samozrejme som teraz kúpila merčík, ale uvedomila som si naozaj, že to nie je v poriadku a dúfam, že si to uvedomíte taktiež aj vy, pretože podporovať takéhoto človeka mu do budúcna len ubliží viacej, takže bola by som mega rada, ak by tento hashtag srpen bez Adele bolo proste len hashtag bez Adele, lebo naozaj podporovanie chorého človeka, ktorý si neuvedomuje ani proste hodnotu peňazí, ani hodnotu reálnej práce, nie je dobré. Takže ďakujem vám pekne, že ste pozreli toto videjko. Ja tieto veci vynosím, budem reprezentovať Adele, ale s pozeraním a s podporovaním jej kontentu som skončila. Takže ďakujem vám pekne za pozeranie, dúfam, že ste si to užili a dúfam, že ste aspoň videli naživo, ako reálne vyzerá jej merch. A vravím, že akože tá kvalita je super, ale tým pádom viacej si myslím, že Adele bola trošku obalamútená a reálne z toho nedostala pomaličky ani cent. Takže my sa spolu s Adele merchom lúčime a vidíme sa pri ďalšom videu. Bye!